Takže čaute ľudia, moje meno je Tom a vítam vás zo svojho prvého videa. Ako môžete vidieť, je tu na hru Shakes and Fidget, takže tuto už sa nám spravil quest, takže obávam sa, že ho nezdoláme. Čo je? Haló? Čo je s tým? Dobre. A už máme vajíčka, hej, musím spomenúť, túto hru som nehral už dobré 3 roky. A odtedy je tu toho ozaj hodne dosť nového. Ako napríklad títo mazličci, čo vám hneď ukážem. Dám robiť nejaký ten dobrý quest. Takže zakrnelá hlava. Jak vyzeráš? Si tu také spomalené, sakra. Nevadí, to si nevšímajte. Takže za toto máme 20 000 peňazí. Ináč je Gold Weekend, takže idem podľa peňazí, beriem úlohy. 20 000. Toto druhé, pokiaľ načíta, uvidíme, koľko bude. Chcel som nahrávať aj na telefóne, len to nejak nejde. To mám 12 000, 17 000, takže rozhodne toto. A vidíte, už sa to zrýchle, takže pojčka. Tak, ukážeme si týchto mazlíčkov. Je tu toho ozaj hodne nového, no. Takže, jak sa to robí? Že by takto? Áno, asi áno. Tak, skúsim tento Steam Habitat. Jak to vyzerá? Aha, nemám houbičky. Úžasné. Ešte vám ukážem tuto. Pevnosť, to je takisto nové. To už mám urobené, takže paráda. Ako ďalej sa bude čo potom robiť. Takže to je pokladnice. Akadémia. Kasárne. Účištnícky spolek. Diaľnická ublikace. Kovárna. Magická vieš. A pevnení. Dobre. Začína sa mi to páčiť. Chcem zistiť, že kde bude kovárna. Chcem zistiť, že kde bude dúl nad drahokami. To je nič. Ale kde bude na kamene. Na kamene. Á, tu bude kameňolóm. Takže na to bude treba 22 driam. Tak to bude podičky za chvíľočku. Takže sú aj nejaké zľavy na houbičky. Fúha. Aj to, čo sa zmenil úplne dizajn, že to bolo úplne iné predtým. Robili sa pokroky. A ako môžete vidieť, tak už to ide aj o mnoho rýchlejšie. Rozhodol som sa, že natočím pre vás zajtra také videjko, kde budem vlastne toto robiť úlohy v celom videjku, ale urobím to tak, že kým sa bude úloha robiť, tak to prestrihám, aby ste na to nemuseli pozerať, čiže uvidíte taký akoby prestrih z celého priebehu. Myslím si, že to by sa vám mohlo páčiť, ináč ešte nepoznáte moju postavu, takže ukážem vám, ako pokračujem v podzemiach. Takže vyzerá to tu asi takto. Sa mi zdá, že tuto, to, kde bola tá opacha, viete, ktorá, jak sa to volá, ten mutant s tým mozgom. Viete, čo myslím snáď? Už nepamätám, ktorom to bolo pod zemi. Tak to som zdolal, tuším, že bola aké 130, takže to ako sa mi dobre podarilo. No. Demonický portál, tu som už bol. Ježiš, to bude vyzerať toto, no to vám poviem. Takže. Idem do arény. Už sa to pomaličky zrýchle, ono to pôjde, ale musí sa to rozbehnúť s tým nahrávaním. No. Ktorého by som tak mohol dať? Skúsim tohto. Pštrosa. Zmenil sa aj dizajn tohto, predtým vám to vybralo samé spoluhráča. Teraz si môžete vybrať medzi 3. Úžasné. To bolo teda tesné. Nevadí. Prežijeme. Toto videjko by som chcel natočiť asi tak. Neviem, ako dlhé. 4:35. Je zatiaľ takže takých 15 minút, to je asi taký ideálny čas. Dúfam, že ma bude dobre počuť, pretože som v posteli. To musíte vedieť. No. Takže tuto už nič, lebo houbičku nemám. Pozriem, že koľko už sa robilo tých kameňov. Potom ďalšia nová vec je samozrejme túto pevnosť.
Čiže takisto hodne mega, no. Treba povedať. Potom tento doktora Bavuvu je nový. To je zase takéto niečo, tu môžete získať veci. Trošku seká, není rozbehnutý. Čo už. Čo je tu ešte také nové? Jasne, v tomto podzemí. To je nové. Toto podzemie je nové. A to sa mi zdá, že keď objavím, tak tuto sa objaví taká minca, sa mi zdá. Hej, tuším. A to potom sa stmaví a tam budem bojovať s tými z veže. Tak sa mi zdá, že to funguje. Sa mi zdá. Upozorňujem, sa mi zdá. No. Chcelo by to určite aj nejaké líky nakúpiť. Rozmýšľam, že nakúpim aspoň aj také slabé. Aspoň tieto maličké, lebo vidíte, čo tu je. Úplne úžasné. Ale ja kúpim aj to. Rozhodne, však. Prečo ne? No, hneď je tu aj veľký, to je inteligencia, takže tu sa hodí. Ešte našťastie. Ináč, nové sú tu aj tieto krúžky. Sa budú získavať diamanty na to. To je takisto dobrá novinka. Taký update. To je tiež hodne dobré, si myslím. Môžete to mať ešte silnejšie. To určite poznáte, ale tu je čarodejnica. Jaká je prísada dneska? Talizmany. Dobre. Škoda, že už nebudú žiadne nové, už všetky mám. Nevadí. Ešte som vám chcel ukázať. Čo som vám to chcel ukázať? Fúha. To si pozrite, akú mám postavu. Nič. Celkom v pohode, si myslím. Niečo som vám chcel ukázať. Ale neviem čo. Čo to tak môže byť? To je telka, nebudem dávať, lebo komercia. Nespomeniem si ani za svet. Sa obávam. No, nevadí. Musím niečo aj robiť, aby to nebolo nudné, to videjko, no. Bol som ešte v cechu, takom úžasnom. Ale už som z neho odišiel. Pretože všetci boli neaktívni voľakých 14 dní, hej, takže to už nič. Nikto ma nepozýva. Nikto. Ináč, taká zaujímavosť. Ja som začal hrať nový svet, lebo som zabudol heslo. Ale potom som išiel len tak na starý počítač. Ja som sa pozeral, že si idem zahrať aj ten svet a zrazu pozerám, čo to má zbenka. Ešte aj s heslom. Zahrám si to, dal som to prepojiť s Facebookom, že tým pádom môžem hrať na všetkých zariadeniach. Na tom tam mi to seká, takže hrám na druhom. Takže tak. Dobre. Čože? Však je na Steame. To je dobré. No. Tak už viem aj, čo urobíme. To pôjdem. Hospoda sa dokončí, potom tuto by mohlo byť dovtedy už aj to drevo na kameňolo. A potom, keď to bude, tak sa už s vami rozlúčim. Áno. Potom nejako nakrmím toho mazlíčka. To neviem, čo dostanem jedlo pre nich. To teda, jasne, viem už viem. Takto. Ukážem vám to, aby ste, kto to nepozná, vedeli. Aj keď už je to dosť dlho, takže poznáte to asi. To je Steam Habitat. A za 14 minút to môžem robiť tak, že keď sa dokončí hospoda, ja spravím strih, potom vám ukážem hospodu, ďalší strih spravím potom, ukážem vám túto arénu, potom robím ďalší strih, ukážem vám stinný habitat a potom bude na toto videjko šerko, lebo chcem ho nejako oživiť, aby tam aj niečo bolo, aby to za niečo stálo, aby to malo aspoň 10 zobrazení. Ináč, ak by ste mali záujem, tak môžem natočiť aj Tube Tycoon. To je taká celkom pohode hra. Potom Farming Simulator 15 mám aj Eurotrack Simulator, ale je to už... Môj notebook na to není stavaný. Už trošku to nezvláda v poslednej dobe. Takže tak ja urobím strih a potom sa uvidíme, takže no. A je to tu. Fúha,
Nedal som ho na jednu ranu, no nič moc. Pekné peniažky idú. Tak, dám si robiť ďalší quest. Neverím, ono je to úplne rýchle, no to je mega. Potom, je na šťastie, takže to nič, a na silu. Ja potrebujem inteligenciu, toto je nič. Toto je na čo? Na šťastie, takže úžas. 39 000, 31 000 a 13 000, takže určite mačinu dceru. To ďalej som chcel ísť do arény, takže opäť stopnem nahrávanie a vidíme sa o 2,5 minúty môjho času. Tak, už sa mi to blíži, 55 sekúnd a ja už som si vyhliadol túto tohto. Vikul Bulva 456, čo je 141. Tuto, ako som oproti nemu na tom mnoho lepšie. A je tuto ešte staré časy. Túto postavu som začal hrať v 2013 roku. To mám také, jak som išiel postupne, takže taká spomienka, no. Hej, dobrá spomienka. No. Takže hospoda sa robí. To za 20 sekúnd pôjdem do arény. Na tohto si radšej trúfať nebudem. Na tohto už vôbec nie, lebo to už je trošku väčšia liga. Sa tak trošku obávam. Ináč napíšte mi do komentárov, ak by ste so mnou komunikovali, čo by som bol veľmi rád, že či by ste chceli, aby som tak trošku hral aj na tej druhej postave, čo som si vytvoril, keďže som zabudol od tohto heslo. Ako Facebooku som sa tam dostal. A ukázal by som vám aj to, že ak som si to vyhypoval za ten týždeň, tak už môžem ísť útočiť. Takže Vikul Bulva 456 vstúpiť. Aha. Ježiši Kriste. Ja zemrem, pozrite. Aha, on má lepšiu silu. Aj obratnosť, ako ja mám inteligenciu o 1/3 skoro lepšiu. Ale zas vytrvalosť mám horšiu, no. Robil som si veľké nádeje a nedal som to. No čo už narobíme. Aspoň bude na vyššej lige. Dobre. Pozriem, že jak to vyzerá s pevnosťou. Tu má 33, takže môžem dať vybudovať. Čo? 22 dreva, no. Ja jasné, to musím takto zoberiem. Hej, tak, dobre. Už chápem. Postaviť. Dobre. Jasné. Tak. Ešte urobím. Ešte pauznem nahrávanie a potom sa pozrieme sem do mazlíčkov. Do mazlíčkov, áno. Sem a pôjdeme do stínu habitat, aby ste videli, ako to funguje. Funguje to tak nejak ako. Ja neviem. Pozeral som na to video. Postupne sa rozistím aj ja. Chcel by som natáčať ináč tak 1-2 videjka za týždeň, možno aj 3. Podľa nálady a podľa času, pretože do školy je to teraz hodne veľa. No, ja budem zdržovať, stopnem nahrávanie a potom sa spolu pozrieme do mazlíčkov. No, takže už som si v úvodzovkách oddychol a idem na toho žabloida. Dúfam, že ho dám. Dúfam. Že by? Že by áno, že by nie. Pohodičke, úplne bez problému. Aha, dostal som nejakú ostružinu. Jasné. A tým budem asi krmiť týchto mazličkov. Prečo je to? Pre tohto? Áno. Aha, jasné. A keď mu dáš žrádlo, tak on sa mi vylepší na ďalšiu úroveň. Chápem. Tak to je potom premakané. Super. Už tomu chápem. A už som 145. úroveň. Super. No. Myslím, že v tomto videjku sme to stihli celkom dosť. Pevnosť bude za 6 minút. Hospoda bude za 1 minútu. No. Takže dal som si také predsavzatie, že keď budem mať 100 odberov, tak kúpim si nejaký mikrofón, aby bol lepší zvuk, pretože ja som na posteli, čo nebudem môcť obkecávať. A natáčam samozrejme cez zvuk notebooku, takže dúfam, že ma bude dobre počuť. Pokiaľ nie, tak voľako to Movie Makery ten zvuk zvýšim.
Takže tak, hento by bolo také predsavzatie. Za toto videjko som chcel získať aspoň 5 až 10 odberov. Dúfam, že si nedávam vysoké nádeje, takže do komentáru mi napíšte, pokiaľ chcete, že či by ste chceli nejaké videjka z Farming Simulatoru 15 alebo z Tube Tycoonu. No, hospodka už končí. Takže ja sa s vami ešte nelúčim, ešte týchto 5 sekúnd počkám na ďalší, kým sa to spraví, ten quest. Dobre. Toxický rúžokrálik. Na 2 rany padol, dostal som. Našťastie, takto si nechám do záchoda. Dobre, ja si dám robiť ďalší quest. Ale s vami sa už rozlúčim. Takže lúčim sa a majte sa pri ďalšom videjku.